Dobrý deň, moje meno je Martin Chazan, toto je Milan Lenčo a radi by sme vám v tomto videu predstavili projekt Freehand Show. V dnešnej dobe, keď je používanie počítačov už takmer bežná rutina a konkrétne ich spôsob je bežná vec, zrejme málo koho napadne zmeniť tento spôsob, nakoľko nie vždy musí byť vyhovujúci. Prečo by mal byť užívateľ nutený sedieť pred počítačom, byť obmedzený myšou, jej káblom, prečo by mal pri zadávaní vstupu nejakého do počítača byť nutený stlačať klávesy na klávesnici, prečo by to nemal robiť všetko nejakou prirodzenejšou cestou. Odpoveď na všetky tieto prečo zrejme môže byť odpoveď, že dodnes neexistuje žiadna periféria, žiadny iný spôsob, ako by sa to dalo zmeniť a zhrnúť to všetko do jedného. Náš projekt všetko do toho robí, zhrňa a dokonca rozširuje všetky možnosti myšky a klávesnice o ďalšie možnosti. Hlavná myšlienka tohto celého projektu je, aby bol ten projekt univerzálny, aby bol tento spôsob nový čo najviac prívetivý pre toho užívateľa, intuitívny, ďalej aby bola jeho výroba jednoducho lacná. No a spojením všetkých týchto troch bodov sme dosiahli to, že sme vynašli nový spôsob hľadania počítača, v ktorého hlavná myšlienka pozostáva v priestore. V priestore, ako ho vidíme my, v troch dimenziách. Nakoľko vieme, že myška nie je schopná rozoznať všetky tri dimenzie, jej pohyb je len v rámci osy X a Y, je to zrejme dosť obmedzujúce v dnešnej dobe, keď všetky operačné systémy a aj aplikácie všetko tlačí na to 3D a myška začína nevyhovovať dnešným potrebám. Práve preto je potreba toho nového spôsobu hľadania, novej periférie, ktorá by to všetko zvládala. Prejdeme teda k prezentácii samotného produktu. Takže prototyp spočíva jednak v náramku, na ktorom sú umiestnené dve mikrotužky batérie, no a napätie z nich sa prevádza do výstupných konektorov. No ďalej tu máme najdôležitejšie dva kruhy. Jednak je tu modrý kruh, ktorý je veľmi dôležitý, pretože z neho vieme určiť jednak pozíciu ruky v priestore a jednak rotáciu. A ďalej tu máme červený kruh, ktorý slúži na potvrdzovanie a nachádza sa na končekoch prstov. Ešte sme ďalej vytvorili aj univerzálny model modrého kruhu, ktorý je zo spodu podsvietený, čo nám vlastne umožňuje využívať freehand show aj za akýkoľvek podmienok, teda aj za úplnej tmy. No a ďalšou súčasťou povinného vybavenia je kamera, prípadne webkamera, ktorá je pripojená k počítaču cez USB rozhranie alebo cez Firewire. Vôbec nezáleží na type kamery, kamera môže byť ľubovoľná, no a práve preto je náš produkt veľmi univerzálny. Avšak našim cieľom nie je, aby bola kamera súčasťou nejakého balenia freehand show, ale práve že nie je touto súčasťou, pretože v dnešnej dobe má už každý užívateľ doma kameru alebo webkameru a tým, že nezáleží na tom, aký je to typ kamery, tak je náš produkt veľmi univerzálny a tiež nie je veľmi drahý. No takže teraz vlastne zapojím konektory do náramku, no a tým rozsvietím obe diódy. Ešte červený. Dobre, no a teraz môžeme spustiť samotný program Freehand Show. Na začiatku prebieha loading, načítajú sa všetky potrebné údaje, všetko dôležité z pevného disku do operačnej pamäte. No, tu vidíme hlavné okno programu, interface, no a naľavo vidíme tlačítka na všetky podsekcie nášho programu. Ja začnem s tlačením tlačítka Start, ktorým spustím rozpoznávanie obrazu. Na začiatku prebieha kalibrácia, počas ktorej program zistí zorný uhol kamery, ktorý je pre naše účely dôležitý. Program beží a teraz už môžem bez problémov ovládať počítač pohybom ruky v 3D priestore. Ako vidíme, v dnešných operačných systémoch nám stačí úplne pohybu na osiach XY, ale v budúcnosti je to veľké využitie aj práve tej vzdialenosti a tých rotáciách ruky. V tomto programe vidíme obraz kamery a hneď pod tým už vidíme výsledné údaje, čísla, ktoré sme z tohto obrazu získali. No, tak si môžeme pozrieť ďalšie podsekcie programu. Máme tu
po programe, kde sú informácie o nás, o autoroch. Ďalej tu máme sekciu pomoc, kde užívateľ nájde rôzne pomôcky, rôzne nápady a tak ďalej. No a samozrejme ďalej tu máme nastavenia. Jednak si užívateľ môže nastaviť video zariadenie, teda typ kamery. Ďalej tu máme možnosť nastaviť senzitivitu pohybu, senzitivitu klikania a jazyk. Na výber máme zatiaľ slovenský a anglický jazyk. Ďalej sme vytvorili takú voľnú súčasť, takú simuláciu 3D modelu ruky na základe 3D rotácií ruky. Tá slúži len na to, aby bolo vidieť, že tie naše rotácie naozaj fungujú, že máme presné hodnoty. Čiže tu je ukážka rotácie na ose Y, na ose X a na ose Z. Čiže ako vidíme, náš produkt úplne nahrádza myšku, ale my sme sa rozhodli ísť ešte ďalej a nahradiť aj samotnú klávesnicu. To uzavrieme. Vytvorili sme pre program Freehand Show virtuálnu klávesnicu, ktorou môžeme zadávať znaky, čiže nepotrebujeme ani klávesnicu, ani myšku. Zadávanie znakov prebieha len tým, že nad tým znakom chvíľu podržíme kurzor, čiže nemusíme stále potvrdzovať. Taká názorná ukážka zadávania textu. Áno, čiže vidíme, že to funguje a klávesnicu uzavrieme tlačítkom koniec. No, samotné rozpoznávanie obrazu z kamery potom vypneme tlačítkom stop. Program teraz môžeme buď vypnúť krížikom, alebo stačí ho len jednoducho minimalizovať na trojikon, kde nám už nejako neprekáža. Čiže slovom môžeme povedať, že náš produkt Freehand Show je na použitie skutočne veľmi... Áno, je naozaj veľmi jednoduchý. Zvládne to zrejme každý jeden užívateľ, no a toto bolo nejaké prvé reálne využitie tohto nášho produktu. Jeho využitie je veľmi široké a veľmi ďaleko siahle, nakoľko my dokážeme zistiť všetky tieto údaje o ruke a môžeme to ďalej zakomponovať do nejakých rôznych iných programov. Využitie nejaké reálne v praxi môže byť napríklad pri nejakých rôznych prezentáciách, keby ten prednášajúci nie je nútený stáť pri tom počítači a byť obmedzovaný tou myšou napríklad, ale má priamy kontakt ku svojmu obecenstvu, k tým, kto im prezentuje. No ďalšie využitie môže byť pri nejakých rôznych nových hrách, a to môžete vidieť napríklad Nintendo, ktorý má konzolu Wii, avšak tá je tiež obmedzená tým, že dokáže ona síce rozoznávať pohyb len v rámci osy X a Y, ale dokáže tú tretiu dimenziu. No a zrejme ste možno aj videli nejaké iné takéto projekty rôzne, ktoré tiež rozoznávajú napríklad pohyb ruky, ale všetko je to obmedzené tým, že dokáže rozoznať pohyb ruky len v rámci osy X a Y. Čiže nedokáže to tú tretiu dimenziu a my dokážeme hlavne tú tretiu dimenziu, to je to naše plus, a ďalej tie rôzne rotácie a zrýchlenia ruky a podobné veci. Ďalšie využitie môže byť napríklad pri nejakých priemyselných využitiach, pri vyrábaní nejakých strojov, alebo pri nejakých, ak by sme boli nejaký veľmi science fiction, pri ovládaní nejakých rôznych strojov vo vesmíre a podobne. Takže náš produkt je veľmi univerzálny, jeho výroba je veľmi lacná, nakoľko ten hardware je pozostáva len z tých kruhov a diod, či nie je nejako náročný na výrobu a potom to už len ďalej ten software a kameru má zrejme v dnešnej dobe každý užívateľ. No a je to intuitívne, je to spoľahlivé relatívne a funguje to. Takže program sa nachádza vo vývojovej verzii 1.0, je to v beta verzii, ktorá je vo forme testovania, avšak zrejme je už plne funkčná a neobsahuje žiadne výraznejšie chyby. Takže ak máte záujem o ďalšie informácie v rámci nášho projektu, kontaktujte nás na ďalej uvedenom e-maile a ďakujeme za pozornosť. Moje meno je opäť Martin Chrysanto, to je Milan Čo. Ďakujeme.